Podvečer stojí ešte na moste, skade je najlepší rozhľad. Zo dňa cesty, kade ta je, musí prísť k nemu on počkať, kde sa zopakuje noc tá, aká bola tu už 100-krát. Zobrať veci a výsť do ulice, keď ty padáš do sna. Dnes tu uložiajú na spánok a nechajú ju tam. Na dobrú noc do ticha, lampu prebije tma. Ona stojí sama v zime a ten, čo ju strážiť mal, si inde s chlapmi kávu pije, ho to nezaujíma. Tuto využije šancu, cíti ju ako pes fenu. Dneska vykope sekeru, musí sa pripraviť na ňu. Ona mu podľahne, dneskajšia výprava bude mať cenu. Nevie ju nechať spať v kľude, keď vidí ju nechránenú. Zakrada sa nocou, aj keď vie, že robí zle. Nesmie ho nikto vidieť, schováva sa v tme. Má to premyslené v hlave, plánoval to celý deň. Tiché kroky po štrku, už sa približuje k nej. Pozerá sa na ňu, jak tam stojí, ale nevie ujsť. Uspokojiť potrebu, presne to ona prinesie mu. Telesný tep mu jebe hruď, no nemôže to stopnúť tu, kým nedokončí na nej dneska svoju nočnú akciu. Ona poznačená nocou, stopy to na nej zanechá. On je spokojný, čo? Netrapí ho to zďaleka. Ľudia, čo vidia ju ráno, hromžia nech skape darebák. A on si odkladá fotku a čaká ďalšiu zase tam.